Podľa mňa celá kasňa im tam drbla. Už sa to otvára. Kokoti. Piči. Ej, si normálne. Zabrzi niekomu jedno s tými dvermi, uvidíš do piči. Však to nemá ani spodu, pozri, jaký tam je. To celá karoséria aj sa im otrhla. Do piči, No. kolesá sú skrížené, takto mali tie kolesá. A ide od jednoty a pol 70, už bez tým. Robogok, motorok, čopperek, quadok. Na motorky predávajú veci. Áno. Ty zahrával už. Piči, to si ďalej. Ja to jebem. Čo sa vidieť?